Vítame vás pri dnešnom druhom videu z krátkej série, kde pojednávame o svetovaclavských dukátoch. Tak ako sme avizovali, dnes sa pozrieme na turbulentný vývoj cien svetovaclavských dukátov počas pandémie COVID-19, a to konkrétne medzi rokmi 2020 a 2023. Pandémia COVID-19 bola sama o sebe veľmi špecifická situácia, ale výnimočná situácia bola aj na numizmatickom trhu. Z mincí z našeho územia to najviac ovplyvnilo práve svetovaclavské dukáty, ktoré zažili mimoriadne turbulentný vývoj. Ak sa hlbšie pozrieme na dôvody, prečo práve svetovaclavské dukáty zažili takúto výnimočnú situáciu, tých dôvodov je hneď niekoľko. Jedným z prvých dôvodov je ich vysoká popularita, podobne ako iných československých mincí medzi zberateľmi. Rovnako tak mnoho rodín v Čechách a na Slovensku vlastní československé svetovaclavské dukáty, ktoré sa dedia z generácie na generáciu. Čiže je to niečo, čo je známe aj medzi nezberateľmi, a zároveň je to minca, ku ktorej je relatívne ľahký prístup a ktoré sa dajú celkom bežne kúpiť či už na aukciách, numizmatických predajniach a podobne. A teda aj laik alebo zberateľ amatér, ktorý túži po niečom hmotnom, do čoho chce investovať, práve volil svetovaclavské dukáty. Podobne ako v predchádzajúcom videu, aj dnes sa pozrieme na mince zo všetkých troch spomínaných kategórií, teda mince bežné, mince vzácne a mince extrémne vzácne. V prvej kategórii tzv. Bežných mincí sa opäť pozrieme vždy na prvý ročník jednotlivých nominálov a zároveň budeme pri každom sledovanom roku sledovať výsledky aukcií alebo predajov z jesene toho roku. V prvej kategórii sa opäť pozrieme na prvé ročníky všetkých nominálov, pričom budeme sledovať vývoj cien počas roku 2020, 2021, 2022 a 2023 a budeme porovnávať výsledky aukcií a iných predajov vždy z jesene daného roka. Jednodukát ročníku 1923 sa na jeseň roku 2020 predával približne za 700 až 800 eur, ale už o rok neskôr, teda v roku 2021, sa predával za 2000 eur. Teda hovoríme o takmer trojnásobnom náraste, čo je skutočne výnimočné pri zhodnotení za jeden rok. V roku 2023 to už ale bol mierny pokles a predával sa približne za sumu 1800 eur. V roku 2023 už vidíme prudší pokles na sumu 800 eur približne, ale zároveň vidíme, že cena v roku 2020 a cena v roku 2023 je približne podobná, respektíve s drobným nárastom. Dvojdukát ročníku 1923 sa v roku 2020 predával približne za 2200 eur. O rok neskôr to už bolo 5000 eur, teda hovoríme o viac ako 100% zhodnotení za jeden rok, čo je opäť naozaj výrazný nárast. V roku 2022 potom vidíme opäť mierny pokles na sumu 4200 eur a v roku 2023 sa tieto dvojdukáty bežne predávali okolo hodnoty 3000 až 4200 eur. Pri dvojdukátoch je to trošku zaujímavé, nakoľko tam vidíme medzi rokmi 2020 a 2023 nárast o približne 50%. To, ako sa neskôr dozvieme, je výnimočné pri sledovaných dukátoch bežnej kategórii. 5 dukát ročníku 1929 sa v roku 2020 predával približne za 6500 až 6600 eur. V roku 2021 vidíme opäť výrazný nárast a vidíme tam predajnosť niekde medzi 9 a 10 tisícmi eur. Teda hovoríme o zhodnotení približne 70%. Dokonca píkom predaja pri 5 dukátoch bola jedna letná aukcia nemeckého aukčného domu, kedy sa tento 5 dukát v stave hodnotenia NGC MS66 predal za 14 000 eur. To bol naozaj najvyššia predajná suma z tohto ročníka v histórii. Ale už na jeseň toho istého roku vidíme, že sa predávali tie bežné, teda bez hodnotenia NGC, za približne 7000 eur a v roku 2023 už za sumu 6000 eur. Teda medzi rokmi 2020 a 2023 vidíme zhruba 10% cenový pokles. Trochu iná situácia je pri 10 dukátoch ročníku 1929. Tie sa v roku 2020 predávali približne za 16 000 eur. V roku 2021 to už bolo 22 000 eur. Drobný pokles vidíme medzi rokmi 21 a 22, kedy sa 10 dukáty v roku 2022 predávali za približne 20 000 eur. A úroveň predaja v roku 2023 bola približne 17 až 18 000 eur. Avšak 10 dukáty, podobne ako 1 dukáty, medzi rokmi 2020 a 2023
spravili drobný cenový nárast na úrovni približne 10%. Z kategórie vzácnych mincí sme podobne ako v minulom videu opäť vybrali 1 dukát 1936 a 10 dukát 1936. 1 dukát ročníku 1936 sa na jeseň roku 2020 predával na úrovni približne 1800 eur. O rok neskôr sa predával tento dukát už približne za 5000 eur, teda hovoríme o náraste približne 270%, a zároveň na jeseň 2021 boli často predaje tejto mince aj niekde na úrovni 7 až 8 tisíc eur naozaj v špičkových zberateľských zachovalostiach. Pričom ale už o rok neskôr v roku 2022 sa tento dukát predával za sumu približne 3200 až 3600 eur, teda vidíme tam celkom výrazný pokles v tomto prípade, a v roku 2023 už to bolo približne 2000 eur. Avšak opäť keď sa na to pozrieme medzi rokmi 2020 a 2023, vidíme tam drobný cenový nárast približne opäť o nejakých 10%. Podobná situácia je aj u 10 dukátu 1936, ktorý sa v roku 2020 predával približne za 20 000 eur. O rok neskôr už to bolo približne 36 000 eur. Na jeseň roku 2022 tam bol opäť drobný pokles, v tomto prípade naozaj malý, na sumu približne 32 000 eur, ale v roku 2023 už tam bola výraznejšia cenová korekcia a tento dukát sa predával približne za sumu 22 000 až 24 000 eur. Podobne ale ako sme hovorili pri 1 dukáte tohto ročníku, aj 10 dukát zaznamenal medzi rokmi 2020 a 2023 približne 10 až 20% cenový nárast. Poslednou kategóriou z dnešnej analýzy je kategória extrémne vzácnych mincí. Je to špecifická kategória v špecifickom období a nebolo ľahké nájsť mincu, ktorá by sa predávala aspoň z časti v tých rokoch, ktoré sledujeme v dnešnej analýze. Na tento účel nám ale poslúži 2 dukát ročník 1938. Ten sa v roku 2020 predával približne za 90 000 eur. V roku 2022, teda v tomto prípade o 2 roky neskôr, už sa predával za sumu 110 000 eur. Teda vidíme tam celkom pekný nárast, približne o nejakých 20-25%, ale zároveň nie je to taký výrazný nárast ako pri iných minciach z iných kategórií, ktoré sme dneska analyzovali. V roku 2023 sa tento dvojdukát predával za sumu približne 105 000 eur, teda medzi rokmi 2022 a 2023 vidíme opäť len zanedbateľný 5000-ový rozdiel, ktorý je naozaj minimálny. A je to opäť iné ako pri minciach, ktoré sme z iných kategórií dneska rozoberali. To značí, že mince, ktoré sú vzácne a zároveň žiadané, si cenu udržiavajú alebo dokonca jemne stúpajú aj počas turbulentných období. A teda aj medzi tými naozaj výnimočnými rokmi je tam naozaj stabilné a kontinuálne zhodnotenie. Najmä počas obdobia pandémie COVID-19 sme zaznamenali enormný nárast záujmu o gradovanie mincí spoločnosťami NGC a PCGS. Práve počas tohto obdobia nebolo výnimkou, že mince v top stavoch, teda povedzme v hodnoteniach MS66 a viac, sa často predávali 50 až 60% viacej ako mince bez hodnotenia. Aj v tomto prípade sme však zaznamenali korekciu. Pri dnešných cenách sa často tieto mince v tých lepších gradoch, teda MS66 a viac, predávajú približne za 20 až 30% viac ako mince bez gradu. Pričom dneska aj počas obdobia pandémie COVID-19 sú najvýraznejšie cenové rozdiely práve medzi 1 dukátmi v gradoch a bez gradu a 10 dukátoch v gradoch a bez gradu. Čo nás naučila pandémia COVID-19? V prvom rade, že výnimočná situácia v celosvetovom dianí prináša výnimočné cenové nárasty, ktoré boli pri kategórii svetovaclavských dukátov najmarkantnejšie u bežných mincí. V druhom rade, po extrémnych cenových nárastoch je prirodzená korekcia. Tá bola v tomto prípade opäť najvýraznejšia pri kategórii bežných mincí. A na záver, aj v extrémnych situáciách, akým bola pandémia COVID-19, sa potvrdilo, že vzácne mince sú uchovateľom hodnoty. Zároveň, napriek korekcii, väčšina sledovaných mincí priniesla medzi rokmi 2020 a 2023 aj zaujímavé cenové zhodnotenie. To bolo najvýraznejšie v kategórii vzácnych a extrémne vzácnych mincí. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať odber, aby vám neušlo ďalšie video, kde sa pozrieme na prognózu vývoja cien svetovaclavských dukátov v nasledujúcich rokoch.